konečne je to tu. Po asi takých 2 mesiacoch, jak som tam dával, že vraj hlasujte, že akú hru mám natáčať, tak konečne asi po 2 alebo 1 mesiaci je tu Mafia 2. Konečne som sa na to odhodlal a proste začala ma chytať tá mafia, takže by tie diely mali bývať asi tak každý 3. deň, možno aj 2, ak sa mi to podarí. A my sa odhodláme ísť na príbeh a pôjdeme si dať nahrať kapitolu, pôjdeme od začiatku a ako vidíte, tam som už na ťažkú. Tak ale my si to dáme na strednú, my si to nebudeme dávať na ťažkú. A teraz, keby ste mi to počuli, tak to moja Číča, ja ju tak volám Číča, toto preskočím, lebo tu nie je zvuk, tak moja Číča, akože, tak ona tu škraboce ako hovno, dobre, ako hovno. A tu je kapitola 1, domovina, takže uvidíme. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie. Trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelské linie. Teď jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. No okej, som tu. Ja som sa trafil. Ja som lama. Tak poď. Teraz keby ste sa čudovali, prečo kašlem, tak som poď so mnou. Boli ma hrdo, ale tak som sa povážil toto natočiť. Preto som rád, že ho povážil. Ďalší sráči. Med. Tak poď. Potom asi uvidíme, jak to pôjde, ale asi po klasickom príbehu, keby som ho dotočil niekedy, a to ja tiež ho dokončím, možno po roku, a nie, možno tak neskôr, ale keby som to dotočil, že ešte by ste so mnou súhlasili, že by som natočil po príbehu tie 3 DLCčka. Netočil by som ich akože navzájom všetky 3, bolo ako tak, že vraj všetky 3 naraz, ale proste, že vraj by som natočil raz jedno, dokončil by som jedno DLCčko, potom by som zase začal ďalšie a potom by som skončil ďalšie. Chápete? Tak, akože ja by som to natočil tak. A čakajte. Dobre. Ja keď som dával, že tu mám Čiču. A ja ju proste tu musím naháňať, aby ma tu nevyrušovala tá sračka. Poď. Koľko ja som lama. Ešte mafii neviem hrať, ale neviem ju. Už som ju dohral na hard mode. Tak. Hopla. To čo bolo ešte nezebol? Headka. Headcrab. Tu máš do pupku. Ako do prdele. Jaj. Tento diel by som natočil len prvú kapitolu, ale to by som natáčal dlhšie videa. Teraz by som natočil kratšie, aby ste vedeli, že už budem natáčať Mafia 2. A už ste vedeli, a ešte som k tomu chorý, takže nechcem natáčať moc dlhé videa. A dlho som natáčal video. Jedine teraz pred 3 alebo pred 4 dňami som natočil sociálnu pôdu 3. Ale to som nehovoril nič, pretože som bol na druhom kompe a tam som iba napísal do teletextu, lebo tam nemám mikrofón, akože zabudovaný počítači, tak tam som si
tak tam som si akože dal proste... Proste som si napísal kroky, čo máte robiť a ja som si to tam nemohol sami, tak mám na tom počítači stiahnuté, tak neviem, že či by ste chceli z toho sériu, z tej hry. Ale možno neskôr, keď dokončíme možno túto hru, pretože ja by som chcel robiť, že vraj jednu hru dokončím a potom začnem nejakú novú. Ja chcem iba po jednej sérii akože teraz natáčať a možno potom spravíme dokonca aj tie série sa budú striedať. Ale to bude až neskôr. Prvýkrát, čo som hral Mafiu, tak som dohral na ľahku, áno, na ľahku, ale to som bol ešte malý, to som ešte nemal ani 8 rokov, počkaj, ani 7 rokov som nemal, lebo som bol prvá. A mňa to začalo baviť. Začalo ma baviť hlavne Mafia jednotka, ktorú som hrával. Už som ju aj dokončil raz. A bolo to 5 coin. A potom som objavil Mafiu 2 a hral som ju tiež dlho, ale najprv som ho vyhral na ľahku a potom som ho na strednú a teraz niekedy pred 4 mesiacmi som ju dohral na ťažku. Ja som túto hru dohral asi tak 5 krát alebo 6 krát. Ja sa nechcem mafiovať, ale vážne. Dobre, takže počúvajte to. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Roberto da fare. Hai davvero Don Calò? Cacetto, lo conosci quando si maritava come cucina? Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. Che dite, Don Calò, hlava Siciliánu. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože mi to prikázalo. Protože jim to řekl. No, keď ste počuli také trošku šušťanie, a keď ma počujete slabo, tak to šušťanie zase to nemôžem. Keď ma počuli slabo, tak sa s vami učím pre toto video.